Chcete relaxovať uprostred lesa, ale zároveň mať len pár krokov do mesta? Viete si predstaviť tiché ticho, ktoré doplňa len štebot lesných vtáčikov? Poďme si spolu pozrieť, či táto chata v Rači spĺňa tieto vaše predstavy. Volám sa Miroslav Meňhart, som majiteľom realitnej kancelárie a už 15 rokov pomáham svojim klientom úspešne realizovať ich potreby pri hľadaní nového domova rýchlo, bezpečne a profesionálne. A rád pomôžem aj vám. Tak táto murovaná chata sa týči nad Bratislavskou Račou. Môže byť miestom nielen vášho celoročného relaxu, ale aj miestom trvalého bývania a nového domova. Len vy a príroda. Najväčšiu časť prízemia zaberá štyrová slovenská izba s murovaným krbom, ktorý je ideálny na romantické posedenie pri otvorenom ohni. Cez otvorenú terasu vstúpite do spoločenskej časti. Príprava obeda v útulnej kuchyni bude zážitkom pre každú domácu pani, lebo variť a mať zároveň kontrolu nad celým dianím je snom každej ženy. Či nie? Aj tu neodmysliteľná liatinová piecka vytvára príjemné teplo domova, ktoré sa šíri do štýlovej obývačky prepojenej s kuchyňou. Obe tak vytvárajú spoločenské srdce chaty, kde sa budete cítiť príjemne a bezpečne. Drevenými schodmi sa jednoducho dostanete do podkrovnej izby, kde sa môžete šumom lesa nechať uspávať. A keď z nej vidíte na malú lodžiu, tento úžasný výhľad vás presvedčí, že vaša chata sa skutočne týči nielen nad samotnou Račou, ale aj časťou Podunajskej nížiny. Čaro lesa môžete vychutnávať na otvorenej terase poschodia, alebo sa môžete ponoriť do jeho hlbín priamo a nabrať plnými dúškami novú, pozitívnu energiu z prírody. Ak po tejto príjemnej cestičke pôjdete nahor pomaly, môžete popri tom zberať huby a potom sa pochváliť tou pravou kapustnicou. Ak pridáte, tak za pár minút sa ocitnete na hrebení Malých Karpát. Tieto môžete využívať skutočne celý rok. V lete na bicyklovanie, v zime na bežkovanie na lyžiach, takže prečistíte nielen myseľ, ale získate aj skvelú kondíciu a postavu. Zapáčila sa vám táto chata v lone karpatskej prírody len pár krokov od mesta? Zavolajte mi a príďte si ju pozrieť naživo, precítiť jej atmosféru a posúdiť na mieste, ako veľmi spĺňa predstavu vášho celoročného relaxu. Aby vás nepredbehol niekto iný.